lebo by ujala za to otroctvo. Lebo ty loží vypen, hemíro, smerila za to peklo, za to zatratenie. Boli sme kúpeni. No te cine lávis po takú cenu, te amáro živipen, vlastnil diabol a náš život smeroval do pekla. Ode naši javia vare sa vo manuš. Ode naši javia vare, ko te počína somná kajeha. Lovenca. Ode vare, ko mušiňa, čo te počínel. Peskera spravodlivosť ťaha. Peskere žužipná. Peskere rateha. Len Ježiš dokázal zaplatiť takú cenu. A nikto iný sa nenašiel hodný toho, aby zaplatil takú cenu, aby vykúpil toľké životy ľudí. Spod hriechu, spod otroctva a z pekla. To nielen vykúpil, nielen ospravedlnil v tomto svete, ale aj nám zaslúbil večný život s ním. Onaké to Ježiš vareso láčov, aby neča priadý púv. Vareso dočasto. A teda mi je myštes, te živel pretože je myštes priadý púv. Techas myštes, te živa svoj dnes. O Ježiš na vyriešenia, čo mali prítomnosť, súčasnosť, ale hej, mali budúcnosť. Hoj, kaj tvár, trávina, hej, väčnosť. Ovažame, kde avka počíňa. Hoj, načáda, do nás svetov, dneske, te patrí nás, te svedčina, zváž dneske, ale avka, vážame, kde počíňa. Hoj, nie tvár, ame, kde zabezpečíň, hoj, trávina, a leha, väčne leha, či vám dneskero kráľovstvo. Takto Pán Ježiš zaplatil za nás. Takto nás Pán Ježiš vykúpil. Arapenov apoštol Pavol, veď veľmi draho ste boli kúpení. Oslavte teda Boha svojim telom, teda svojim životom, svojim telom a svojim duchom, čo oboje náleží Bohu. Svojim životom v tomto svete a svojim duchom, čo oboje náleží Bohu. Aj duchovne máme oslaviť Pána, predovšetkým duchovne, že máme viesť ten život podľa ducha. Máme sa nechať viesť ako deti Božie. Máme sa nechať viesť a žiť podľa ducha. Lebo všetky, ktorých Duch Svätý vedie, sú deťmi Božími. Všetky, ktorých Duch Svätý vedie, všetci, ktorí sú vedení podľa ducha, sú slobodní. Sú slobodní, penol apoštol Pavol. Boli ste kúpení z otroctva. Teda máme oslavovať Boha svojim telom, teda svojim životom, ale aj duchom, čo oboje náleží Bohu. Máme žiť pre ducha. Máme viesť duchovný život. Ojadke penal kangerio sa prmal za apoštol Pavol zboru korinskému. Vy ste chrámom Ducha Svätého. Vy ste príbytkom Ducha Svätého. Boh neba sa rozhodol prebývať vo vás. Sa rozhodol prebývať v našich životoch. My sme sa stali jeho vlastníctvom. Jeho ľudom, jeho vlastným. Jeho príbytkom. Boh sa rozhodol prebývať v nás. Odopäť rozhodenia te živel André tute. Žaresto šajte res. Čajek. Oslav Boha svojim životom. Svojim telom, svojim životom a svojim duchom, čo oboje náleží Bohu. Žijme podľa ducha, bratia, sestry. Nadal sme s toho klamínom. Nadal sme s tým svojho klamínom. Ale ozaj buďme chrámom Ducha Svätého. Buďme chrámom Ducha Svätého. Kamoča, te penela potom odovzdám. Šajlame panova večera. Kamoča, ten penál, včera sme mali dobrý čas. Včera sme mali biblické vyučovanie, mali sme dobrý čas, som rád okvade šajúľa. Mali sme dobrý čas, potom len akurát sme mali technické problémy, sa to pretiahlo. Lebo kamňom, palizom Manuša si džarná skerem a hea chaľúvav sa zbudori, ale my kamňom na záver peste modlina do jekeha. My mám kamňom te modlina do jekeha. Ja som sa chcel modliť so všetkými, aby sme ozaj prijali to naplnenie Duchom Svätým, aby sme ozaj túžili po daroch Ducha Svätého, aby sme ozaj tí, ktorí ešte nie sú pokrstení Duchom Svätým, aby boli pokrstení. Duch Svätý to dal, Pán Ježiš to dal cirkvi. A kere sa som vás gondoinke na vás, a dačime ade gondoinke na vás, čakám v ten penel, čo som vnímal vo svojom srdci od Pána Ježiša. O Ježiš penel, a mi páčal, že či vás ano posledné časy. Me páčal, že avka pes vydavila o svedectvo do posledné časy, sarmek nikda. Me páčal, že avka u Manuša reagire na pojevanilom, sarmek nikda. Me páčal, že avka díka je buč le sentne duchovskeri, sarmek nikda. A kamo te penal sovní mi na vás? O Ježiš vám je penal čajek keren.
Prema vás Ježiš, vždy gali nás kýňam bez ište mohina. A kamo te prel sohni mi na vás. Ča je kere? Moc je vydal iné no svedestvo palma. Evangelis inen kaj ča pezdel. Jezus, ďaká Bohu za chváli, ďaká Bohu za všetko, svoj nám je nadali kangeli, som prežíva, som keraz. A na mali služba, in me kúta rávri. Aby sme boli svetlo tomuto svetu, soľom tejto zemi prenol Ježiš. Vy ste svetlo sveta. Kam mám te prenol da mek moc tede? Odi mek pareder zor, kaj odel toňa sinandro evangelium. Pána Ježiša Krista. Tute zvestneho evangelium. Začíve ja, auke e zor le sente duchovské, kde sa mek nikda. Ča ovrodel jilo sa voli rozhodnuto. Ada v nimi na vás som ake penel. Tu men ča keren, meka ma vás, pre vás delo však bez modlindia, mi javelo dary Ducha Svetého, mi javelo krz Ducha Svetého, mi javelo Ada, mi javelo Ada. Ne prídu jazyky, obdarovanie, a šul som ake. Šul som nimi na vám de peske rojdo. Tu men. Ča evanjeli zinen kaj pe šanel. A oka zavoro mukem prema. A mali služba, čo te evanjeli zinel, te mi davi nalo svedeso, palo Ježiš, a tako imam ge to avias. Tako je mange dojaj, sem svojme šaj keraš. Če šaj va keraš o evanjeliju, šaj va keraš vidavina za svedestvo palo Ježiš, a to je práca Ducha Svetého, aby niekoho naplnil, aby niekoho znovu zrodil, aby niekoho pokrstil, aby niekoho obdaroval. Tu meča evanjeli zine, oka samorom ukem prema. Toto som veľmi vnímal vo svojom srdci. A penel, dikena sarmek, nadikia míri zor. Dikena obratíme manušen sa megle, na dikena to zástupy obratíme. Tu menča evangelizinen, meg moc nede, so šajker le pangeri je, evangelizovať každý jeden deň. A dikáha je zor le del leskeri. Ovka savoru mukas, po sento duchos, lebo oveľa oda so polela le manušen, sa mu perarla len gerile, sa mu len obdarila a budú hovoriť novými jazykmi, budú pokrstení Duchom Svetým, budú obdarovaní. Budú znovu zrodení. Budú nasledovať Pána Ježiša Krista. Svojme šajke raz, len evangelizujme. Evangelizujme. Oka savoro mukas pro sento duchos. Haleluja. Adá sa so priminio mi kena te peskrelo. Adá čo na záver peňo mena svoj synel ola prima a súkaz na vás. Ale musel som to dozdať, čo som prijal do svojho srdca. Evangelizujme, bratia a sestry. Evangelizujme po domoch, po rodinách, v tomto meste. Kajča pezdel. Evangelizujme, svedčme o Pánu Ježišovi Kristovi. A ukaz sa vorom, ukaz po svetu ducho. Kam vám tu keď ten prenel? Vy ste chrámom Ducha Svetého. Vy ste príbytok Boží, haleluja. Sláva Pánovi, šaďale chvála, načaráme Pánova večera. Nech vás Pán žiť. Ďaká Pánovi za jeho slovo. Amen. Boli ste požehnaní? Porozumel si? Kto si, aký si vzácný? Aleluja. Takže pozor, nehničiť Boží chrám. Amen. Palada je len na budúcej kázeň. Vystupina za kanák Jave. Časť, to patrí k tomu. Aleluja. Kama si kele Pánov večera. A všetci, ktorí chcú mať Pánovu večeru. Náš sopenelo, ale devleskero, kto by jedol nehodne, proviní sa proti telu aj krvi Pána Ježia Krista. Takže skúmajme svoje srdca. Každý nech skúma, či je hoden toho. Lebo naozaj, to, čo Pánu robil na kríži, je veľmi vzácne a veľmi mocné. Takisto to platí aj pre nás život. Pán je milujúci Boh, my vieme. On nemá za ľubu niekoho byť alebo niekoho zabiť. On chce dať život a zachrániť, spasiť. Amen? Preto ak vieš, máš nejaké pochybnosti, môžeš urobiť na tomto mieste pokanie zo srdca. Povedz Pane, odpusť mi. Ty vieš všetko, Pane, ale chcem mať účasť na tejto večeri, ale s tým, že si sa rozhodol žiť už pre Pána, dobre? Že
si sa rozhodol žiť pre Pána, budeš žiť tak, ako jeho slovo vyžaduje. Svätý oddelený život pre Pána. Amen. A každý, kto je toho hoden, nech sa postaví teraz. Môžete sa postaviť, tí, ktorí chcete mať účasť na Pánovej večeri. Chcem ti niečo povedať, ak si sa rozhodol aj teraz, že chceš teraz už napredovať, chceš obnoviť vzťah a žiť oddelenie pre Pána. Takže aj ty, ja verím, že Pán vám rozumie, takže aj vy, ktorí chcete obnoviť vzťah, môžete mať účasť. Tí, ktorí chcú obnoviť vzťah, môžu prísť tu dopredu. Tí, ktorí ešte neprijali Pána Ježiša Krista, môžu takisto prísť tu na dopredu. Ak si sa rozhodol odovzdať život Pánovi a kráčať po jeho ceste, byť zachránený, spasený, takže tu je miesto pre vás, príďte, ktorí chcete obnoviť vzťah s Pánom a ktorí chcete prijať Pána Ježiša Krista. Budeme sa za vás modliť. Pane bezkriaka, pane Ježiš. A da žive, šuňom tyrolav. A kama, te priminel tut, ande miro živipe. Za bezkere, spasiteľis a záchrancas. Ježiš, odovzdinav tke miro živipe. Calo miro živipe, tke kama vto odovzdinav. A mangav tut, Pojmakete od Mukes. Miro hrieš to či vypen. Savo Lidža vás bijal tu. Píra vás mire dromeha.
som vás našato. Hreši na vás. Odmúk ma, Ježiš. Me pačal, hoj tu mújal, pro kresos, hebial mi rebini. Čhordia lavri, peskero sento rád. A pačal, žiada rád obžužarel heman. Mi rebinenda. Priminav tud, Ježiš. A magav tud, deman kamibe, ke tiro lav, ke Biblia, deman pačavibe, a bičav, peskere sentne duchos, hoj man te naplnina, hoj man te del zor, hoj ťa vás znovu zrodíme, prekal tyro kráľovstvo. Mene Ježiš. Amen. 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 Te kere leskri volja, te piro pa leskro dro. Te genele Biblia, te kere leskri volja. A pačan, že Ježiš tu bej odmukja tu mare bini, odajno da me užasne da so radive šaj kerdjan, a šaj pređidijan. A radive san čavele de leskere, san na mare pral, mare pek, o Ježiš tu men kamel, a da je žive, a vel, je vaš tu men, je vaš peskri kamiri. Somajne te kerel, vidat mu svoje živote. Te kere leskeri volja, te pače vam de leskeru la de Biblija. Nek vas Pan Ježiš žena, šaj peske bešen, šaj pjan peske te bešel. Slava Panovi. Haleluja. Kada
Ok, akor penal. Hodina bez modlitba spasenia. Šejo pakine pa mande. Raja nevla. Palikera. Máš tiri milosť. Máš tiri očo. Máš Ježiš Kristus. Že počinča. Bez kere na teha. Máš mire mi. Jeho dám primina. A palikera v Ježiš. Suketel pro kerestos. Jeho dám páčam. A primina. Tvoj guľam. Máš mire mili. A už čila. Time!
ai primit din el, așa ai luat blasfime în openia, că le șavorez. A doua victory of nobilista, genina zăghe. Amen? Poți să-ți vină ruchii, poți să-ți zăgă. Ai victory of nobilista. Amintă și vă uitea, și Domnul Boșiu. Srdci. Poďme sa modliť za naše rodiny, za naše deti, ktoré ešte neodovzdali svoj život. He? Že iného dojme k páre sa aj veci, ka iného klamíme. Ale my vieme, že Božie slovo hovorí, že Boh je milosrdný na veky. Amen. A Bohu sa páči, keď sa modlíme za nich. Amen. A nás le rodine, a nás le čamen, a nás le pravile penienca veme gnane, spasíme, ktorí ešte nedozdali život Pánovi, amen, lebo je veľmi dôležité, najdôležitejšie rozhodnutie v živote. Keď človek sa rozhodne odozdať život Pánovi, svojmu vykupiteľovi, spasiteľovi, aby tento život zachránil. Boh má moc zachrániť, amen, nie my ľudia, ale Boh, amen. Oče nebeskia, na základu Amare Čavendela, tu len príďa, ale spomenos, Amare Čavenge Čavoredela, a nás neborien, a nás nežamutren, a nás nepralen, a nás nepenien, a nás amare známe nevla, a rodina, a nás nevla, savore manuše nevla, savomek nevla bez narozhodní nevedu. O, nevla manga, skutoče nevesti, odpusti, Pane, odpusti, Pane. Amen, manga, nevla, ke saro nevíjaš veďa, ano, Pane, zrešili veďa, prosím nás tu za to, omaklenie, a rovnáme Ježiš Kristus, Pane. Pane, ti oláme, ti oláme, keď zasľúbime, že keď budeme prosiť, že ty nám dáš, Pane, my neprosíme zlato, striebro, Pane, prosíme o milosť. O milosť pre kalamare čave, o milosť pre kalamare vnúčata, preko poria, preko čamure, preko pala, preko pleňa, preko vzdialená, blízka, rodina, Pane, preko manúša, to nám je rodina. Pane, ti milosť, Pane, nech príde, nech zastane, nech
Panie. Ďakujem, Panie. Nech je požehnané. A vyvýšené meno Tvojho Čeho. Nech je vyvýšené meno našho Pána Ježiša Krista. A nech je vyvýšené meno Ducha Svätého, ktorý je takisto tak trpezlivý s nami. Ktorý nás miluje celým srdcom. Možno potkať v tvojom živote je Ježiš Kristus. Amen. Si živého Boha. A to ti zjavuje Duch Svätý na tomto mieste. Čo ťa potrzí sem ten Duch Svätý? Amen. Pokrešne, bratia, budú chváliť. Máme len oznámiť. Hej, budeme robiť zbierku. Vlastne, hej. Dobre, tak aby sme nepreťahli už. Poznáme Božiu dobrotu, vieme dobre, že Božie kráľovstvo treba budovať, amen. Hlavne potrebné prebudovať, zdvihli nám trošku toto, hej, ale nevadí, sám hrala a peňa sa bez hladí náhod, amen. Robíme to všetko kvôli Božej slave, aby Boh bol oslavený, amen. Aby Boh mal radosť na mne. Každý, koľko si zaujímav v srdci, nech ťa Boh žehna, nech Boh rozmnoží tvoje peniaze, nech stonásobne tvoje pečné peňaženky a tvoje odojkajtie pokladničky. Ja žehnam, aby boli rozmnožené, aby boli plodné peniaze a nech sa množia vo vašom dome, vo vašich bankách, aj v mojom dome, aj v mojich bankách a každého brata aj sestru. Podstavujeme Ježiš. Amen. Kalalové sloďal je to na Božiu slavu a je to na budovanie ďalšieho zboru. Amen. Ktoré chceme žehnať a budeme sa ešte aj za to modliť. Dobre, kangerio, môžete prispievať a môžete sa aj modliť. Amen. Žehnajme, nech Pán nám zjaví hej, miesto a cieľ, kde môžeme ísť, kde je Božia voľa, aby sme založili zbor. Amen. Otče, prosíme ťa, aby si nám ukázal, Pane, v duchu, Pane. Ó, Pane, priviez nám na to miesto, Pane. Ukáž nám mesto, dedinu, Pane. Kde sú pripravené srdcia, kde sú pripravené ľudia. Zjav nám, Pane. Znav miesto, Pane, kde chceš, Pane, postaviť svoju cirkev, Pane. My sme tu, Pane, sme pripravení. Sme pripravení v Tvojom mene, v Tvojej moci, v Tvojej voli, Pane. Aleluja. A v Duchu Svetom, Pane. My nič nechceme zo seba robiť. Ukáž, Pane, a my pôjdeme. Ako Ježiš povedal, Pane, pošli mňa. Kto sa chce zúčastniť to, čo vám hovoril a Božie slovo? Chceme mať dnes dovať, bratia? Chceme zachraňovať ľudí? Je to Boh všetná, aleluja. A poprosím, že ma zbyla Etelka, ale peňala tebe. Etelko! Sestra Etelka! Poď, môžete, hej. Dobre, takže vieme, že sadíte si teraz. Dáme ešte priestor sestre. Deti sa veľmi tešia, že sa niečo... Deti sa veľmi tešia, že môžu vám trošku sa podeliť s tým, čo sme dneska preberali. A sú si Kate... A vade, vade, Kate, mi, avkáde. Lení mi, Kate, mala ke prenav. Kamľa nás bicyklica, čo sme dneska preberali, aby ste boli v rozbraze, preberali...
Sorry. Aby to nemá trošku, čo sme vymysleli, tak trošku melodicky, hej, a všetko, čo sme prijali, tam nejak v Bršave, aby sme vám mohli niečo ukázať. Sú zároveň tu mestská vena, že neviete o tom, a oni vám povedia, o čo ide. Maja, ja sa na A potom prosím, aby ste našim deťom krásnym zatlieskali. Na nám tu menie samoroté žiľadol sokerža odel, ale ma skon na neamenajci ideos, ale páčam, že aká nám byli nejte dikel sokerža a mar odel. Amen. Pán No, da on musí nente penel. Čo vidú da? Pa to stenka da savoro sova kera has. Pokerža kada savoro. Ojedeš. A sa to da vičinel. Sa to da vičinel kada savoro so kerža ojedeš. So penžam. Rajska. O nebos. O nebos. Rajska zahrad. Ako da ko? O rajos. A kade in eda ja kade odad. Vaška ste pezor mogli mena za pajkerena svete vleske. Takže tak, aby ste mali prehľad a čítajte Božie slovo, deťo. Áno, Romani, tam on žiadny kohli. On žiadny kohli nové. OK, môžeme im dať ešte raz potlesk. Potom to je, naše deti sa učili, pánovi, amen. OK, môžeme ísť. OK, Peňa, ale mám jeden oznam a to mám doma zvykme. Mám oznam pre nejaké páru sestri, s ktorými by kam nemá ste si kráte povakere, možno takých 5 minút, kde tu mňa času znaláha. A vy pomám doma z La Pavla, Evierka a Maripeň, Epeň Glanáde, na nemáš karmede, pozdraví na tú Peňe. La Peňa, La Didia, Epeň e Julina, Epeň e Angela, Epeň e Katka. Kamre mal zbytmen, to je pomangel, a my sme sa v tamtej ďalšej miestnosti, kaj keraz je detská služba, keby ste teraz všetci tam išli a chceli by sme sa s vami trošku porozprávať. Pejkrav sa vrede a zvlášť potom by som chcela poprosiť, aby v tejto miestnosti prišli deti od 12 rokov do 16 rokov. Všetci, ktorí sú mladí, ktorí sú tínedžeri, aby prišli za jednou sestrou. Kajini, Epeň e Nikola, Kajini. Ava Venoča.
A Maritín e Nikola? Takže všetci tínežeri sú sám od 12 rokov do 16. A vena palka Ritén. A nekady miestnosť a kanaké. A Maritén pes... A Maritén kmenie penela sopali z dureder. Od akazin zaujem o to, hoj kamote spriňarov buterle Ježiš. Hej? A di pento menca pezara, kerla modlila pestumeca, služila tu menge palamaro raj. A ona vám povie čas aj kedy. A penla tu menge zároveň, kde sa budete stretávať. Takže všetci od 12 rokov do 16 rokov, ale pale ten pale Nikola a nekady miestnosť. Vyčujem pes kerečavé. OK. OK, môžeme dať podles. OK, mych nažene. Vyhražené. Takže od čaja od 12 do 16 rokov Šaďan Palepen, Pale Nikola. Hej. Ona sa vám bude venovať, modlili sme sa za to, rozprával som s manželkou ešte aj na pracovnom. Sme nestihli povedať, bude sa venovať dievčatkám našim. Hej, kaj Butete, Sprinčaren Olav, Sartegenel Olav, viaci, aby rozvíjali vzťah s pánom a tak ďalej. Bude sa im venovať, kaj Peskovare, Kanadžanavare a tak ďalej. Hej. Takže pre našich mladých. Takže ja viem čajor, ale od 12 do 16. Vieš čo? Nažeral starý rozchod inde, že či aj chlapci, alebo... Zatiaľ len dievčatka. Zatiaľ len dievčatá. A možno pre chlapcov sa niekto iný nájde, niekto sa im bude venovať. Tovar? OK, tak ináč, ale dáme na to, lebo ešte máme veľmi, veľmi, veľmi dôležité oznámy. Pralale peňale peše peske, my ešte nekončíme. Ja viem, že sme to pretiahli dneska, ale my máme dôležité oznámy. Však aj ma zbyte penele. No, takže utišinem pes, utišinem palale čavoren. Šš, utišinem. OK. Soka mám v ten panel, kam mám v ten panel pralale peňale, končina zebo, služba. Takoj džan, avri o čavore. Kam mám v ten panel, povíte, náhodou erovni týri pomožil nám dopravti šako, zakor odad mi zadikel po čave. A ten odad pomožil, ale stolkenca epen mi zadikel po čave, lebo minule o čavore sade našli avri a boli bez dohľadu. A je čavoro na kam mám v ten panel, majnem tele kerek telo motoris. Zase. Takže je to veľmi nebezpečné, lebo kade pár kina zle motorenca oprala cuvine návry, nasakone sin senzora po motorist a skoro pre jekča Europez geja skončinia tele kere. Bolo to veľmi nebezpečné, veľmi tesné. Takže soka mám ten panel, je džano pomanga, buď o Milan alebo varekule pralendar a rakem pes, kanáke sa končina z jekčano mijače lavri, jeden rodič alebo matka alebo otec, zadikem po parkovisko, poj šugare zo motorami cuvine návry, poj tena ačel pes Bože chráň varesu, lebo čavor džanávry, tena te našem telekere, ke? Takže, kak už nás teda tedel pozori se, dikáha určinávar se prales penia, budeme sa meniť, he, kanáke te šaj po mangav šaj vareku ačela ávry, môžem teba, brat Milan, poprosiť, he, koj oprala postupne šukare z mi cuvine návry, a te zadikel pes po čavore, tena džan telekere, ale aj vy rodičia. Ave roznam somaní, v sobotu máme bratské stretnutie. V sobotu máme bratské a chcem, aby všetci bratia prišli. He? Lahapeské miestnosť, Ejlandady miestnosť a budeme mať bratské stretnutie. Budeme sa venovať jeden druhému a určite Ejlame Lačo časos by pomangil vás možno kidáha pezali po, neviem, či je to veľa, 5 libri. Asi není, na? Alebo 3 libri? 20. 5 pralává. Asi 5 libri, hej, aké počíňa ma zaujíva šo chábe. Kidáha pe zavri, takže do stredy, kasína dádive, šajo do vzdinela dádive. Do stredy môžete dať 5 libri a zakúpime si niečo, kaj opralo Ivan pe sporuktiňa, že tábla gujaši se. Takže budeme mať guláš, he? Keď sa tebe zdala, te použíne le kuchňa. Takže budeme mať dobrý čas spolu. Kaj váhate, je keď hane, budeme chváliť Ježiša, budeme rozvíjať naši vzťahy, budeme sa upevňovať spolu v pánovi, budeme sa jeden druhému venovať, he? Takže v sobotu napísané máme bratské stretnutie a všetci ste vítani, aj mladí sú vítani, mládežníci, všetci sú vítani, he? Takže aj si zo zoznamov, napenám okolo oznámy, ale...